Tento spôsob predaja nehnuteľností by mal byť nelegálny. A ak mi neveríš, tak ja osobne som predal s týmto spôsobom nehnuteľnosti v hodnote 5 miliónov eur len za posledný rok. Keď chceš predať svoj byt, tak využij tento spôsob a budeš zaručene úspešný. Za prvé, vytvor nátlak na rýchlosť rozhodovania tým, že všetkých záujemcov dáš na jeden termín alebo na jeden deň v krátkych intervaloch po sebe. Ukážeš tak záujemcom, že tu nie sú sami a že sa musia rozhodovať rýchlo. Za druhé, zapôsob na emócie tým, že budeš svoj byt prezentovať dokonale uprataný, nastajlovaný a navoňaný. Všetky drobné nedostatky musíš odstraniť a bordel vyhoď kľudne von oknom. Musíš ukázať priestor, vzdušnosť a svetlosť svojho bytu. Vyvetraj, upratuj a rozsvieť všetky svetla. Za tretie, využij silu ticha. Nemusíš rozprávať veľa. Povedzte najväčšie pozitíva a buď ticho. Kupujúci musí vnímať aj svoje vlastné pocity. Najúčinnejším typom na predaj je určite efekt návnady. Tento efekt využívajú dokonca aj relácie o bývaní. Zoberte záujemcu na 100-krát horší byt, ako je ten váš a potom mu ukážte vaše hniezdočko. Zaručene predáte. Takýchto trikov mám v rukáve milión, preto keď chceš predať, tak kľudne ma oslov a ja tvoj byt predám za týždeň. Není ťažké predať, len treba vedieť ako. Som tu pre teba.